Viete, aký je rozdiel medzi priamou a nepriamou obeťou násilia? Násilie je totiž škodlivé aj v prípade, že nie ste priamo bití, ale ste toho svedkom. A možno aj pravidelne. Nepriama obeť násilia je osoba, ktorej sa toto násilie netýka fyzicky, ale má na ňu dopad. Napríklad Sofia, ktorá má 5 rokov a je častým svedkom hádok svojich rodičov, ktoré eskalujú do faciek a nadávok. Už len prítomnosť otca v domácnosti v nej vyvoláva nervozitu, úzkosť či nepokoj. Sofia vždy čaká pod perinou so svojím psíkom, kedy sa hádka konečne skončí a bojí sa o mamu. Od strachu sa niekedy aj pociká. Otec Sofiu zatiaľ nikdy neudrel, ale Sofia sa bojí aj toho. Bojí sa, pretože nevie, čoho všetkého je schopný a ako hádka skončí dnes. Prejavom obete nepriameho násilia je aj to, že Sofia výrazne bojazlivo reaguje na hlasné podnety, ako napríklad buchnutie dverí od prievanu alebo zaštiekanie psa. Priama obeť násilia je osoba, na ktorej je násilie páchané, ako sa to napríklad deje Jankovi. Keď príde domov zo školy, tak ho od mami nečaká pohľadenie ani pripravený olovrant, ale nezáujem a prázdna chladnička. Po príchode otca sa začína rituál kriku a nadávok. Janka sa doma nikto nezastane. Musí sa spoľahnúť sám na seba. Niekedy pred prúdom nadávok utečie do izby a schová sa do skrine. No otec ho prenasleduje. Janko nevie, ako by tomuto mohol uniknúť. V škole sa mu veľmi nedarí a dosť často sa háda alebo bije so spolužiakmi. Dostáva za to vynadané od učiteľiek. Aj v triede preto veľakrát ostáva úplne sám. Z cyklu domáceho násilia je náročné uniknúť, ale dá sa to. Na Slovensku máme sieť pomoci pre priame aj nepriame obete násilia, ktoré si zaslúžia zažívať veselšie detstvo než doteraz.